Vysoké teploty spôsobujú problémy aj vo vlakovej doprave. Železnice Slovenskej republiky preto prijali viacero opatrení. Spoje meškajú najmä pre technické problémy na trati. Železnice reagovali na extrémne horúčavy. V okresoch s výstrahou 3. stupňa preventívne znížili rýchlosť vlakov na maximálne 80 km za hodinu. Vysoké teploty zapríčinili technické problémy a výluky. Horúčavy v Banskej Bystrici viedli k zvýšeniu hraní nástupišťa približne o 15 cm. Z dôvodu ochrany infraštruktúry museli lokálne zavádzať ešte prísnejšie obmedzenia rýchlosti, najčastejšie na 30 alebo 50 km za hodinu. V niektorých úsekoch prišlo až k samotnému vybočeniu koľají, čo si vyžiadalo okamžité prerušenie železničnej dopravy. Dôsledkom technických problémov a zníženia rýchlosti boli oneskorenia vlakov. Železničná spoločnosť Slovensko zaznamenala meškania hlavne pri diaľkovej doprave. Išlo najmä o trasy medzi Bratislavou a Trenčínom či medzi Kútmi a Štúrovom. Sme zaznamenali na niektorých vlakoch aj miestami viac ako 60-minútové meškania. Meškávajú, ale s tým sa treba stotožniť, pretože tiež treba meniť tie kolaje a medzi Pezinkom a Trnavou sa chodí po jednej kolaji, takže automaticky meškajú vlaky. At the moment it's still okay, but yeah, just wait and patience. Only 10 minutes, but I mean, it's been worse. Yeah, last time it was like 1 hour late. 1 late. hour and we were sitting there. Like in the hotness. Predtým ma to opnulo dosť tak, že som ledva stihol skúšku, takže to bolo také, že len tak. A hej, no, že ohľadom tej dochádzky a teraz zase tak, že mám meškania na stretnutia. Železničná spoločnosť Slovensko odporúča cestujúcim mať so sebou dostatok tekutín. Pri viachodinových meškaniach zavádza náhradnú autobusovú dopravu. Barbora Sabová, Slovenská televízia.